Dobre ľudia, som späť. Pri minulom videu sme sa dohodli, že tu budem, keď budem stíhať, dávať obrázky mojej dedinky. Takže, dnes v tomto videu vám prinášam obraz. A toto je aktuálny stav dedinky Crowland. Toto je aktuálny stav dedinky Crowland. Môžete tu vidieť zo pár domov, nie je ešte moc dokončená. Ale môžeš sa k nám do našej dedinky pripojiť aj ty. Ako? Následujúci nám ti k tomu dopomôže. Chceš s nami bývať v Crowlande? Je to jednoduché. Napíš mi na e-mail simonanoimanová@centrum.sk alebo na Facebook Simonka Neumannová. Potrebujem len tvoje meno, prvé písmenko priezviska a stručný popis domu, farbu a veľkosť. Najlepšie na tom je, že v Crowlande je neobmedzený počet budov, takže hurá! Môžete mať budov koľko chcete. Takže toto video vyrobila Simulta 6661, jeho kopírovanie je trestné.